Zaregistrovali ste sa na internetovej stránke a teraz máte v rukách faktúru na 60 eur. Nie ste sami. Na Slovensku sú podobne podvedené stovky ľudí. Na prípad si už posvietili aj policajti a obchodná inšpekcia. Celé je to veľmi jednoduché. Na internetovej stránke si chcete prečítať báseň, no nedostanete sa k nej skôr ako po registrácii. Prekvapenie však príde o niekoľko dní. Faktúra na 60 eur za registráciu. Poslal som im mailom výpoveď a tiež aj listom už. No a zatiaľ nikto od nich nereagoval. Firma hrá mŕtvého chrobáka. Podobne je na tom aj pán Viktor, má 71 rokov a o podobné stránky nemá vôbec záujem. Nedávno mu však prišla už druhá upomienka. Žiadna faktúra ani prvá upomienka však predtým neprišli. Zostali sme prekvapení, pretože my internet nemáme. Podozrivé stránky stále fungujú, dokonca vás lákajú na rôzne výhry. Spoločnosť Procontent, ktorá ich prevádzkuje, odmieta komunikovať. Infolinky nikto neberie a sídlo v Banskej Bystrici je len virtuálne. Nám sa tiež podarilo zistiť, že tí istí ľudia, ktorí figurujú v spoločnosti Procontent, majú od 12. decembra zaregistrovanú ďalšiu spoločnosť, tentokrát s názvom Webcontent a so sídlom v Lužiankach nedaleko Nitry. Konatelia spoločnosti boli vyzvaní na predloženie relevantných dokladov v dohodnutom termíne. Zmobilizovali sa aj samotní poškodení, podali hromadné trestné oznámenie. Spoločnosť im totiž hrozí exekúciou, ak nezaplatia. Pridalo sa spolu 1875 ľudí. Zatiaľ je to v štádiu preverovania a snažíme sa k týmto udalostiam získať čo najviac informácií. K hromadnému trestnému oznámeniu sa denne pridávajú desiatky ľudí. Koľko ich nakoniec bude, ukážu až nasledujúce dni. Zatiaľ je však jasné, že niekoľko desiatok ľudí už 60 eurovú faktúru zaplatilo. Peter Hajnala, televízia Markíza.